prednáške Teória automatického riadenia 2, ktorú sa dostávame do konca prvej štvrtiny semestra, ako mi povedala kolegyňa dneska ráno na schodoch. A budeme pokračovať v stavovom riadení. Čiže naposledy, čo sme si povedali, bolo, že teda keď poznáme všetky stavy procesu, keď poznáme jeho stavy, nie len výstupy, tak dokážeme navrhovať regulátory pomocou týchto stavov. A teda, že zoberieme si nejakú maticu K, alebo vektor K, ktorým vlastne urobíme zápornú spätnú väzbu. No, čiže takto by vyzerala schéma regulácie. A teda U je minus K krát X. Keby sme chceli dať sledovanie, tak sem pripočítame ešte nejakú modifikovanú referenciu. Nie je to referencia, alebo to má rovnaký rozmer ako účko, čiže budeme tam musieť ešte potom to prerátať na referenciu. Keby sme chceli, tak sa to potom robí takto, že sem dám nejaké KR a tu už by bola samotná žiadaná hodnota, referencia. No a teda došli sme kam sme došli. Najprv sme si povedali niečo o ako sa dajú priradiť póly uzavretého regulačného obvodu. A to sme si povedali, že keď máme systém v tvare AX plus BU, takže nás zaujíma determinant matice SI a minus A minus BK. Sa má rovnať nule. Čiže hľadáme také K, aby všetky vlastné čísla, alebo aby všetky korene tohto determinantu, tohto polinómu, mali záporné reálne časti. A ako prvý spôsob sme si hovorili, že si povieme, ako by sme chceli, aby vyzeral spätnovezbový polinóm, čiže dáme si to nejaký polinóm MS a porovnáme si koeficienty pri jednotlivých mocninách SK a získame systém rovníc, z ktorého vypočítame potom hodnoty K. Čiže to bol prvý spôsob, ktorý sme si minule hovoril, umiestnenie pólov alebo pole placement, ktorý môžeme nastavovať stavovú spätnú väzbu. Čiže vždy si zvolíme, kde chceme mať dominantné póly, tie si položíme, ostatné póly podľa toho, koľko ich je, položíme niekde ďalej, aby boli 10-krát rýchlejšie, povedzme, aby nám nezavadzali a vypočítame koeficienty K. No, čiže tak, ako sme to robili v prvom semestri, že sme si nakreslili Gaussovú komplexnú rovinu a povedali sme si, že nechceme, aby tie póly boli v nejakej vzdialenosti od imaginárnej osy, čiže prvá vec by bola, že by sme to chceli mať nejako takto. A to bola bezpečnosť v amplitúde a potom sme si mohli povedať, že zároveň chceme, aby sme mali aj bezpečnosť vo fáze a teda, aby všetky póly boli zase v tomto tu. Áno, čiže nakoniec skončíme s nejakým takýmto regiónom, kde si volíme póly uzavretého regulačného obvodu a vieme, že ak by sme si ich zvolili čo je komplexne združené, tak budeme mať nejaké kmitanie. Ano, čiže bude troška kmitať a postupne sa ustalovať. A ak by sme chceli, aby bol regulačný pochod aperiodický, no tak si dominantné póly zvolíme na reálnej osi. A vtedy vieme teda, že nebudeme mať prekmit, bude to troška pomalšie ako ten kmitavý, ale teda nestane sa nám, že do niečoho narazíme, alebo že prekročíme teplotu pri konzervácii potravín a tak ďalej. Čiže to bol ten prvý spôsob pomocou umiestnenia pólov. Druhý spôsob, ktorý si dnes povieme, je pomocou tzv. LQ kritéria, alebo po slovensky lineárne kvadratického kritéria.
čo to znamená. Čiže ešte raz máme náš lineárny systém, to je to L-ko, čiže AX plus BU. To je L. A máme Q, čo je kvadratické integrálne kritérium, ktoré bude integrál od 0 do nekonečna x transponované qx plus u transponované ru. Alebo to by dt. Čiže čo robí tento integrál? Keby sme nemali veľa stavov, ale iba jeden stav, tak by to mohlo vyzerať napríklad takto. Od 0 do nekonečna 3x na druhú plus 10u na druhú. Keby sme mali jedno x a jedno účko, tak to x transponované x by sa zmenilo na x na druhú, u transponované u by sa zmenilo na u na druhú. A máme tam penalizačné matice u a r. Čiže čo robia? Čiže čím viac penalizujeme riadenie, tým viac sa ho bojíme používať, tým je drahšie. Ano? Čiže tento koeficient tu nám hovorí, ako drahý je benzín. Príklad, hej, chceme ísť na mesiac, tak čím dáme sem väčšie číslo, tým je benzín drahší a tým pomalšie sa tam dostaneme. Ano? Naopak, čím je toto číslo väčšie, čím je tá matica Q väčšia, tak tým rýchlejšie chceme, aby stavy išli do nuly. No, čiže chceme čím skôr odstrániť regulačnú odchýlku, chceme, aby bola nulová, to znamená, že riadenie je lacné. No, máme veľa energie a chceme to urobiť čím skôr, tak vtedy penalizujeme toto tu. Čiže vo všeobecnosti, keďže tých stavov a riadení môže byť nie jedno, ale viac, tak hovoríme o takomto tvare x transponované qx, áno, čiže x transponované je toto, q je toto a x je toto, čiže zase z toho dostaneme na konci číslo. A väčšinou si tú maticu q budeme voliť diagonálnu, aj tú maticu r, kde tie jednotlivé q i i budú vyjadrovať dôležitosť toho konkrétneho stavu. Ano, čiže keď budeme chcieť, aby jeden z tých stavov išiel veľmi rýchlo do nuly, tak ten jeho koeficient dáme veľký. A samozrejme, vždy nás bude zaujímať, aký je medzi týmito dvomi vzťah, aký je medzi nimi pomer. Ano, čiže je jedno, či tu mám 3 a 10, alebo či tu mám 30 a 100. Nie sú v rovnakom pomere. Čiže stačí, keď si jeden z nich zvolíte, čo je, keby sme mali iba jedno riadenie, tak si sem dám jednotku a budem už meniť iba Q-čko. Alebo naopak, sem si dám jednotkovú maticu a budem meniť R-ko. Ano, čiže nemusíte meniť obidve. No. A čo sa týka optimálneho regulátora, ktorý bude minimalizovať takéto kvadratické kritérium, vzhľadom na toto obmedzenie lineárneho systému, tak dá sa odvodiť, že tento optimálny regulátor je vo forme stavovej spätnej väzby. To je zaujímavé, že spätná väzba je optimálny spôsob prírody, ako vyriešiť tento problém. Že to nie je niečo, čo sme si vymysleli ako inžinieri, ale nebudeme to tu odvodzovať. Ak by sme chceli nájsť minimum tohto funkcionálu, tak dojdeme ku tomuto vzťahu. A keďže hovorím, že nebudem to odvodzovať, tak to tak aj myslím. To znamená, že budeme mať vzťahy, akými to k vypočítať. A nemusíte si tie vzťahy pamätať. Jediné, čo si môžete pamätať, je, že to K bude závisieť od nejakej matice P, lebo inak tu máme tú váhu R, máme tu maticu systému riadenia B a je tu nejaká nová matica P, kde tú maticu P rátame s
takejto kvadratickej rovnice. Áno, máme tu lineárny člen, druhý lineárny člen a tu máme P a P dvakrát, čiže toto je kvadratický a máme tu absolútny člen. Čiže toto je maticová kvadratická rovnica a v teórii riadenia presne táto rovnica sa volá podľa jej vynálezcu Riccatiho rovnica. Čiže algebraická Riccatiho rovnica a často uvidíte, aj v MATLABe to nájdete pod pojmom ARE. ARE. No. Čiže ak všimnite si, že prvá časť tej Riccatiho rovnice, keby sme tam nemali ten kvadratický člen, tak nám z toho vznikne Lyapunovová rovnica, čo sme si robili minule. No. Čiže ak sa nám podarí vyriešiť Riccatiho rovnicu, tak nájdeme pre dané Q a R a A a B, nájdeme maticu P a z matice P si vypočítame maticu zosilnení spätnovezbového regulátora K. Čiže skúsim to zhrnúť. Druhý spôsob, ako počítať stavovú spätnú väzbu, je použiť optimálny LQ regulátor, LQR, ktorý vypočíta na základe algebraickej Riccatiho rovnice maticu spätnovezbového zosilnenia a samozrejme, že dostane póly uzavretého regulačného bodu tam, kde sú korene tohto determinantu, tak ako predtým. A teraz môžeme si zobrať dva prípady. Ako som hovoril, jedno je drahé riadenie a jedno je lacné riadenie. No, čiže drahé riadenie je vtedy, keď ten člen pri U, tá matica R, dominuje. A lacné riadenie bude vtedy, keď dominuje matica Q, čiže chceme, aby čím skôr sme išli zo stavmi do nuly. Takže keď je to riadenie drahé, tak náš regulátor bude extrémne pomalý. No, keďže je to drahé, tak budeme šetriť. Keďže je drahé, regulátor bude extrémne pomalý a keď na začiatku boli póly, povedzme, nášho riadeného procesu nejaké takéto, tak kde budú póly uzavretého regulačného obvodu? No, keď to bude extrémne pomalé, tak oni budú v podstate tam, kde sme boli aj predtým. Čiže to je v prípade, keď sú póly stabilné, tak tie stabilné póly ostanú. V prípade, že budeme mať aj nejaký nestabilný pól, tak LQ riadenie ten nestabilný pól preklopí pomocou Y-ovej osy. Ano, urobí toto s ním. Čiže z plus 10 urobí minus 10. Ano. Ano, čiže póly uzavretého regulačného obvodu sa budú blížiť ku tým stabilným pólom procesu a ku zrkadlovému odrazu nestabilných pólov. No, čiže to sa nám bude diať, keď dáme LQ regulátor, ktorý je extrémne pomalý, tak pôvodné póly tu ostanú a tieto póly sa preklopia. V prípade extrémne rýchleho regulátora, čiže čo sa bude diať tam? Uvažujme opäť, že máme takto póly a povedzme, že máme jednu nulu v tom našom riadenom procese. Čo nám hovorí Rudlokus, keď pôjde zosilnenie do nekonečna? Čo sa bude diať s jedným pólom a čo sa bude diať s druhým pólom? Jeden pôjde k nule a druhý pôjde preč. Ano? Čiže keď budeme mať extrémne silný regulátor, tak jeden pól sa zjaví tu a druhý pôjde do minus nekonečna. Čiže
poli uzavretého regulačného bodu položíme, alebo teda budú položené tam, kde sú stabilné nuly procesu. Ak by ten proces mal nestabilné nuly, ak by bol neminimálne fázový, tak tie ďalšie póly sa dostanú na preklopené nuly systému. Áno, čiže keby sme mali ešte jednu nulu niekde tu, tak tá nula sa nám preklopí, áno, išla by sem. Teda ten pól by išiel sem, a potom by sa to samozrejme zmenilo, tento pól by išiel sem a tento pól by musel ísť sem. Keby sme mali dva póly a dve nuly, tak by sme už do minus nekonečna nešli. Ale teda, ak sú nestabilné nuly, tak sa preklápajú na stabilné. No. Takže ešte raz. Alebo ich dáme, teda nie, alebo. Niektoré pôjdu ku stabilným nulám, niektoré pôjdu ku zrkadlám nestabilných nul a tie, ktoré nám ostanú, tak tie pôjdu do nekonečna s Butterworthovým vzorom. Neviem, či si spomínate, čo bol Butterworthov vzor. Butterworthové póly boli také, že keď bol jeden pól, tak bol v 180 stupňoch, keď boli dva póly, tak boli takto, čiže tu nám mali 60, koľko je to, 120 stupňov, čiže Butterworthové póly boli vždy od seba čo najviac vzdialené. Keď bol jeden, tak bol čo najviac vzdialený od Y-ovej osy, čiže bol tu. Keď boli dva, tak tieto tri uhly sú rovnaké, čiže 120, 120, 120. Ak by boli tri, tak čo urobíme? Jeden dáme povedzme sem, jeden dáme sem, jeden dáme sem, čiže tieto uhly musia byť rovnaké. A tak ďalej. A samozrejme, že čím väčší, čím silnejší by bol ten regulátor, tak tým tento polkruh by bol väčší, by mal väčší polomer. Čiže by to išlo viac do minus nekonečna. No. Čiže tie poly, ktoré chceli ísť do minus nekonečna, tak tie pôjdu týmto Butterworthovým vzorom, závislí od veľkosti RK, ako ďaleko. Keď sme hovorili o kritériu, tak tam boli stavy, čiže bolo tam x transponované q krát x. Ak by sme chceli penalizovať výstupy, nie stavy, ale výstupy, čiže chceli by sme navrhnúť nejaký takýto kvadratický člen na výstupy, tak tam je to jednoduché, pretože vieme, že výstup je c krát x, čiže máme tam c krát x transponované qy c krát x a tú transpozíciu vieme, že prehodíme, čiže x transponované c transponované qy c x, čiže vidíme, že tú maticu q zvolíme ako c transponované qy c, čiže vieme to prehodiť na ten pôvodný problém minimalizácie stavov. Dobre. Čiže mám tu príklad? Áno, mám tu príklad. Čiže keby sme mali takýto proces, ktorý má raz, dva, tri, štyri póly a dve nuly, čiže má dva stabilné póly, jeden je v minus 30, to je tento, druhý je v minus 40, to je tento, potom má dva nestabilné póly v minus 50, teda v plus 50 a v plus 60, a nuly má jednu stabilnú nulu v minus 10 a druhú stabilnú nulu v minus 20. Čiže keď začneme tým veľmi opatrným riadením, tak dva póly uzavretého regulačného bodu ostanú tam, kde boli, čiže na minus 40 a minus 30. Áno, vidíte, tu je ten červený a tu je modrý. Tu nás začali na minus 40, minus 30. A ďalšie dva póly
dostaneme, keď preklopíme tieto nestabilné póly do stabilných, čiže z minus 50 sa stane, teda z plus 50 sa stane minus 50 a zo 60 je minus 60, čiže tam začne náš rudlokus a postupne ideme niektoré póly ku nulám a ostatné póly Butterworthovým vzorom. Čiže jedna nula je tu a preklopená nula pôjde na minus 20. To bude tu. Ano, čiže vidíte, že jeden pól ide, čiže má ísť do minus 10 a minus 20. Ano, čiže jeden sa dostane sem a druhý sa dostane sem z týchto dvoch. Ano, ten červený putuje, čo ja viem, takto. A modrý putuje takto. A tie ostávajúce dva póly sa zrazia a idú, keďže sú dva, tak idú pod 120 stupňovým uhlom preč. No, čiže idú do minus nekonečna týmto spôsobom. No, čiže keď si zvolíme Q-čko jednotku a R-ko budeme takto meniť, tak sa nám budú aj meniť polohy pólov uzavretého regulačného obvodu. A také inžinierské pravidlo, ako voliť tie hodnoty matice Q a R, je asi následovné. Podľa toho, aké veľké chceme mať hodnoty z toho konkrétneho stavu alebo riadenia, čiže ak chceme, aby riadenie bolo maximálne plus minus 1, tak 1 lomeno 1 bude R-ko bude jednotkové. Keď chceme, aby riadenie bolo plus minus 0,1, tak R-ko bude 1 lomeno 100. 0,1 na druhu je 0,01, keď to vydelíme, tak dostaneme stovku. Takže, keď to zoberieme z pohľadu MATLABu, tak na minulej hodine sme si povedali, že vieme vypočítať K tak, že si urobíme place AB a tu sú póly uzavretého regulačného obvodu, alebo keď sú rovnaké, tak použijeme ACKER. Áno, to isté. A dnes sme si povedali, že existuje tretí spôsob, a to je LQ regulátor a BPQ. Čiže MATLAB pozná funkciu LQR. Ak jej dáme jeden argument, tak nám vráti iba maticu K. Ak jej dáme viacero argumentov, tak nám vráti aj tú maticu Zrikatiho rovnice P a aj nám vráti eigenvalues, čiže vlastné čísla uzavretého regulačného obvodu E. A teda obsahuje, obyčajne používame len prvé 4 parametre A, B, Q, R, ale MATLAB uvažuje v tom kritériu, že je aj krížový člen x krát u a preto je tam aj tá matica n. Ale keď ju nedáte, keď to zavrete skôr, tak vám urobí iba tento prvý. No, čiže vypočíta to Rikatiho rovnicu, vypočíta to maticu spätnoväzbových zosilnení, vypočíta to vlastné čísla, minimalizuje kritérium pre tento lineárny systém. No, keby ste chceli riešiť len tú Rikatiho rovnicu, tak je tu Continuous Algebraic Rikati Equation a potom sú tu ešte všelijaké ďalšie funkcie MATLABu, ale tieto normálne nepoužívame u nás. Takže toľko k regulácii. Hej, máme problém odstraňovania poruchy, to znamená, chceme sa so stavmi dostať do nuly a ostáva nám ešte problém sledovania. Čiže chceme urobiť stavové riadenie, ktoré nám dostane výstup na žiadanú hodnotu. A ak si spomeníte, na minulej hodine som hovoril, že u minus k krát x je proporcionálny regulátor. Čiže budeme mať problém, ak nebudeme presne poznať náš proces, že nebudeme vedieť riadiť úplne presne. Takže poďme sa pozrieť na prvú časť a síce na dopredné riadenie. Ako by sme urobili dopredné riadenie, čiže aby sme riadili na nejakú nenulovú žiadanú veličinu.
x derivované je ax plus bu, y je povedzme cx a naše riadenie bude teda jednak minus k krát x a pridáme tam ešte aj nejaké kr krát referencia. Čiže pridáme tam tú doprednú časť, ktorá bude pri konkrétnej referencii nám troška to riadenie zdvihne. Tento člen nám ho dáva do nuly a tento nám ho zdvihne. Čiže chceme, čo chceme? Chceme, aby v ustalenom stave výstup bol na žiadanej hodnote. Čiže, keď to poviem inými slovami, ak x derivované bude m a koľko, keď sme v ustalenom stave? Bude nulové, áno. Čiže ak bude x derivované nulové, tak potom chceme, aby výstup bol rovný referencii. Čiže čo to znamená? Že bude platiť 0 rovná sa ax plus minus k krát x, ale ešte bčko mi tam chýba. Bčko. Minus k krát x na zdravie plus kr krát r. Čo mi hovorí, že by som sa mal tu naprepnúť. Dobre. Krát r, čiže môžeme si dať x spolu a na ľavú stranu. Čiže čo dostaneme? Dostaneme minus bk krát x a minus bk krát x je, niekde musí mať záporné znamienko, lebo som to prehodil na druhú stranu, čiže dajme to takto, kr krát r. Ano, čiže vieme si vyjadriť, aký stav by mal zodpovedať Ďakujem, hej. Tak, ďakujem. Čiže, aký je ustalený stav, ktorý zodpovedá tomu, že derivácia stavu je nulová? No bude to a minus bk na minus prvú, ešte aj s minusom, krát b krát kr krát r. Ja si označím toto a minus bk, si označím ako, na chvíľku ako nejaké ac, aby som to tam stále nepísal. Čiže bude to minus ac krát na minus prvú bkr krát r. Dobre, a teraz použijeme tú druhú rovnicu. Y je referencia. Čiže referencia je y, čiže je c krát x. No a ten náš x, teoreticky, keď už som tam napísal x derivované je rovné nule, mohol by som tam písať ustálené, že to je x ustálené, ale kašlem na to. Čiže je to minus c krát ac na minus prvú krát b krát kr krát r. R-ka sa nám vykrátia a môžeme staďal vypočítať maticu zosilnení mínus doprednej stavovej, teda dopredného stavového riadenia mínus C krát AC na mínus prvú B a to celé ešte raz na mínus prvú. Čiže toto je vzťah, ktorý nám vypočíta zosilnenie doprednej časti regulátora, tak aby výstup išiel na žiadanú veličinu.
skúsme si to aplikovať na naše dva zásobníky. Prosím? Áno, jasné. Nepočujem vás. Dobre. Ktorý? Nie, za R-ko som nedosadzoval, dosadil som za Y. Pozrite. Hej, to je výstupná rovnica nášho systému. No, čiže toto bolo časť 1, to bolo toto. A toto bola časť 2, to bolo toto. Hej, to som práve že nechal tam naľavo. A ostalo a potom som ho mohol vykrátiť s tým pravým. Takže, majme náš systém dvoch zásobníkov. No, čiže majme náš systém dvoch zásobníkov, do ktorého vstupuje Q0 jednotka a Q0 dvojka. Q0 jednotka je riadiaca. Výstupom je H2 a stavmi, ktoré obyčajne nemeriame, ale zatiaľ dúfame, že ich meriame, sú H1 a H2. No, čiže majme systém týchto dvoch zásobníkov a sme si odvodili, ako vyzerá ich matica A. Pre Q0 jednotku máme maticu B a pre Q0 dvojku, to je tá porucha, ktorú neriadíme, máme tu druhú časť matice B. Ano, a druhý stav je meraný, čiže C je 0,1. Ak by sme si urobili vlastné čísla tejto matice, alebo teda póly tohto systému, tak dostaneme vlastné čísla minus 0,12 a minus 1,42. Tu je tých minus 0,12 a tu je tých minus 1,42. Erika, ktorý z týchto polov je dominantný? Dobre. Akej časovej konštante zodpovedá? 1 lomeno minus 0,12, alebo teda 1 lomeno 0,12 je približne 9. Áno, ale tam je to takto, je to, pozrite, T S plus 1, alebo S plus pol. Hej. Keďže ten pol je minus 0, nie S plus pol, to som zle napísal. S minus pol, hej. Čiže keďže ten pol je záporný, tak tu dostanete S plus 0,12. Ano, a keď to prerobíte, tak je to 9 S plus 1 približne. Čiže ten pol je síce záporný, ale korene polinomu sa píšu S minus koreň. Dobre, čiže máme časovú konštantu 9, Rado. Čo to znamená? Ako rýchlo sa nám to ustali? Prechodovka takéhoto procesu? Áno. Čiže okolo 30 sekúnd. Dobre. Čiže povieme si, že chceme regulátor, ktorý nám to stihne za tretinu času. Čiže chceme, aby sme mali čas regulácie, aby sme mali 10 sekúnd. A chceme maximálne preregulovanie. Neviem, koľko som tam dal, povedzme 10%. Ako sme to robili v zimnom semestri? Mohli sme to cez rúdlovku, ale toto sa dalo priamo cez korene tej kmitavej rovnice. Teraz rozmýšľam, kde sme boli. Systém druhého rádu. Hej, pamätáte si tieto vzťahy? Maximálne preregulovanie, respektíve xi vypočítať z maximálneho preregulovania. Pre kmitavý systém druhého rádu. Čiže ak by sme si povedali, že budeme mať preregulovanie, tak chceme kmitať. Čiže na základe toho času regulácie, povedzme tohto alebo tohto tu na dole, myslím, že tento druhý som použil, keď chceme dvojpercentný pás okolo žiadanej hodnoty, si vieme, keďže toto poznáme, že je 10 sekúnd a vieme, že toto tu
tu bude 10%, tak si vieme vypočítať aj xi, aj omega 0. Vieme si vypočítať xi aj omega 0. A vidíte, tu sú tie vzťahy. Xi je absolútna hodnota z logaritmu sigma lomeno odmocnina, hej, čiže to bol presne tento tu pán. A ten druhý omega je 4 lomeno čas regulácie krát xi. No, to je tento tu na, keď si omega 0 vyjadríme. No, čiže vyjadrili sme si xi a omega 0 a teda charakteristický polynóm by sme chceli, aby bol v tvare s na druhu plus 2 xi omega 0 s plus omega 0 na druhu. No, čiže vytvorili sme si z neho polynóm a keď si z neho urobíme korene, root z tohto polynómu a dosadíme maticu A a B, tak získame maticu K. A ten druhý vzťah, dopredný regulátor, keďže máme jeden vstup, jeden výstup, tak nemusíme robiť inverziu v tom jednom prípade, čiže iba 1 lomeno minus 1 lomeno C krát inverzná AC krát B. Čiže máme vypočítané parametre regulátora a máme niekde schému, máme schému uzavretého regulačného obvodu. Čiže dosadíme si sem to Kčko a sem to Kr. A sem si dáme ten náš odchýlkový linearizovaný matematický model zásobníkov. Čiže keď to celé urobím krajšie, tak to bude vyzerať nejako takto. Čiže máme tu ten linearizovaný model zásobníkov, z neho sa ide K krát U, záporná spätná väzba a tu je KR krát R. Pričom, keďže ja tu robím s absolútnymi výškami, tak si vždy robím najprv odchýlku. Hej, od referencie odčítam ustalený stav H2, či dostávam odchýlkovú referenciu. A zase, keď to vykresľujem, tak si pripočítam hodnoty ustalených stavov a ustalených vstupov, aby som dostal skutočné veličiny. No. A ako to bude fungovať? Vidíme, že naozaj sme docielili čas regulácie približne 10 sekúnd. Áno, preregulovanie je okolo tých 10%, ako sme chceli. Či už pri zmene hore, alebo pri zmene dole, je to lineárny systém. Tu nás sme skúšali, čo sa stane, keď Q02 sa náhle zmení o 10% a vidíme, že nám to uriadilo, ale vidíme zároveň, že to už neuriadilo dokonale, že už je tam nejaká nenulová trvalá regulačná odchýlka. S tou poruchou sme proste, keďže je to proporcionálny regulátor, tak to nedokáže urobiť úplne presne. Čiže môžeme byť spokojní, ten regulátor funguje pomerne dobre. Mohli by sme sa samozrejme sťažovať, ale na prvý pokus je to dobré. Keby sme teraz chceli urobiť to isté, ale chceli by sme využiť obidva vstupy ako riadené, čiže aj Q0 jednotku, aj Q0 dvojku, čiže na rozdiel od minulého semestra v stavovom riadení máme možnosť teda použiť, počujte chvíľku, ja iba niečo poviem. Čiže máme maticu B veľkú a teda uvažujeme, že meriame obidva stavy, takže aj matica C je jednotková. Ten náš výpočet sa nijako nezmení. No, čiže vypočítali sme si xi omega 0 a keďže máme Bčko, už je štvorcová matica, tak nám Kčko vyjde tiež matica, aj Krko, už tu nám musíme použiť inverziu. Áno, ten regulačný obvod sa takisto nijako nezmenil. Je to stále ten istý. A riadenie, vidíte, že nám to riadí dvomi stupmi, riadíme pekne dva výstupy. A samozrejme, všimnite si, keď máme viacero vstupov a viacero výstupov, tak sú interakcie, že čo aj chceme, aby tento výstup
išiel na novú žiadanú veličinu, tak tomuto výstupu sa to vôbec nepáči. Hej, troška ho rozladíte a potom sa zase vráti. Alebo naopak, keď tento tuna má zmenu, tak to pôsobí ako porucha na tom druhom výstupe. Budeme si v druhom ročníku hovoriť o tzv. Autonómnom riadení, čiže ako tieto interakcie potlačiť alebo odstrániť. No. Takže poďme ďalej. Ak si urobíme prenosovú funkciu medzi výstupom a žiadanou veličinou, toto sme si odvodzovali, ten vzťah ako vyzerá, tak proste dostaneme prenosovú funkciu a vidíme, že zosilnenie Marko je aké? Uzavretého regulačného obvodu. A jednotkové prečo? Áno, lebo keď dosadíme za S nulu, tak dostaneme zosilnenie tohto procesu a keďže sa jedná o uzavretý regulačný obvod, tak jednotkové zosilnenie hovorí, že Y sleduje žiadanú veličinu. Lebo je medzi nimi jednotkové zosilnenie. Hej? Keď žiadaná veličina bude 2, tak aj Y bude v ústavnom stave 2. Čo by sa ale stalo, ak by sme Bčko troška pokazili, že ho nevieme presne a miesto dvojky by sme dali 2,2. Tak vidíte, že zosilnenie už jednotkové nebude. Čiže ako náhle máme nejakú neurčitosť, ten proces je neznámy, tak naše riadenie už bude viesť k trvalej regulačnej odchýlke. Ano, a keď to odsimulujem, tak vidíte, že proste keď ten systém dobre nepoznáte, tak už nám to neriadi. Ano. Alebo druhá vec, keby sme neskúsili ten linearizovaný systém, ktorý poznáme presne, ale nelineárne. Čiže zoberieme proces, ktorý je opísaný nelineárnymi diferenciálnymi rovnicami, urobíme si k nemu linearizáciu, navrhneme k nemu stavové spätnovezbové riadenie a uvidíme, čo to robí. Ano, čiže už teraz tu mám skutočné zásobníky, v úvodzovkách skutočné zásobníky, do ktorých ide Q01, Q02. Čiže toto tu vystupujú výšky hladín, ktoré si odčítam od ustálených, aby som mohol robiť spätnovezbové riadenie. A podobne aj tu si urobím, odčítam si R-ko od H2S, aby sme dostali odchýlkovú referenciu. A k tomu odchýlkovému riadeniu, ktoré príde z doprednej a spätnovezbovej časti, pripočítam ešte ustálenú hodnotu prietoku Q01. A Q02, tá je stále ako porucha, tu teraz neriadíme. No, čiže u toho nelineárneho systému, napríklad tu na troška vidíte opäť, že máme trvalú regulačnú odchýlku. Tu na to nie je vidno, ale keby sme tie čiary dali tenšie, tak asi by to vidno bolo. Čiže ani teraz nemáme nulovú trvalú regulačnú odchýlku a jediný spôsob, ako to vieme docieliť z prvého semestra, vieme, je, musíme dať do regulačného obvodu integrátor. Niečo, čo nám bude stále pričítavať. A to urobíme aj pri stavovom riadení, čiže na toľko výstupov, koľko riadíme, budeme mať toľko integrátorov. Čiže keď budeme mať systém s jedným výstupom, tak tam musíme mať jeden integrátor. Keď s dvomi výstupmi, dva integrátory a tak ďalej. No, čiže predstavíme si, že ten teda máme integrátor a potom ten integrátor, čo sme si predstavili, posunieme pri realizácii uzavretého regulačného obvodu ku regulátoru. Samozrejme, že robíme to vtedy, keď ten náš proces nemá integračné správanie sám o sebe. Keby mal, tak tam to bude fungovať automaticky. Čiže poďme sa pozrieť na to, ako to urobiť správne. Čiže budeme uvažovať AX plus BU a pridám si tam ešte aj nejakú poruchu BD krát D. Čiže budeme uvažovať, že tam existujú poruchy a Y nech je iba C krát X.
Takže ku každému výstupu si pridáme integrátor a urobíme to tak, že si definujeme tzv. Integračné stavy, ktorých derivácia bude rovná regulačnej odchýlke. Čiže koľko budeme mať regulačných odchýlok, toľko bude integračných stavov. No a čo je to regulačná odchýlka? Je to rozdiel medzi žiadanou hodnotou a výstupom, čiže R minus C krát X. Čiže to bol ten prvý krok. Pridali sme si integračné stavy. Druhý krok, rozšírime si náš riadený proces, že bude obsahovať ten pôvodný aj tie integrátory. Čiže naše nové stavy budú obsahovať jednak tie pôvodné a jednak tie nové. No, čiže ideme si urobiť nový stavový model, ktorý bude obsahovať tento väčší vektor stavov a ešte tam bude obsahovať vstupy a to bude Učko, bude tam Dčko a ešte tam bude aj Rko. Čiže pripravím si niečo pre U, niečo pre D a niečo pre R. Čiže Lukáš, poďme na tú prvú rovnicu. Čo bude v prvom riadku tuna? Ačko vedľa neho 0, čiže A krát X plus 0 krát XI. Dobre, ideme ďalej ku Učku. Tam bude B pri Dčku. BD, áno, a pri Rku 0. A druhý riadok? Áno, minus C krát X, koľkokrát XI? 0. Koľkokrát U? Koľkokrát D? Koľkokrát R? 1, a keby ich bolo viac, tak tam dám jednotkovú matricu. Dobre. A čo s výstupom ešte? Čo poviete, Lukáš? Ako bude vyzerať výstup? Pozrite sa sem. Čiže bude nás zaujímať iba tá časť, ktorú dokážeme ovplyvňovať. No, tie externé signály nás zaujímať nebudú. Čiže budeme mať stavový opis, ktorý vyzerá takto. X s vlnovkou derivované je nejaké A s vlnovkou krát X s vlnovkou plus B s vlnovkou krát U a Y bude nejaké C s vlnovkou krát X s vlnovkou. No, tieto X s vlnovkou je tento náš rozšírený stav a tie matice A, B, C sú tieto tu. Čiže urobili sme si nový riadený proces, ktorý obsahuje aj tie integrátory. Teraz ku nemu navrhneme stavovú spätnú väzbu. Čiže navrhneme si U je mínus, a to dám takto, K s vlnovkou krát X s vlnovkou. A keďže X s vlnovkou sa skladá z dvoch častí, tak už to môžeme písať ako K krát X a mínus nejaké K integračné krát X integračné. No. Hej, lebo môžem to písať takto, že to je K KI krát X XI.
navrhneme si, či už umiestnením pólov, alebo LQ kritérium, maticu K s vlnovkou. No? Čiže povedzme, že by som si povedal, že K s vlnovkou je LQR, A s vlnovkou, B s vlnovkou a definujem si tam nejaké, teraz neviem, v akom to bolo poradí, tuším Q a R to bolo, hej. Definujem si nejaké matice Q a R správnych rozmerov. Mám K s vlnovkou, rozsekám si ho na K a KI a teraz ide tá tretia časť, potrebujem tie integrátory, čo som si pripravil do systému, pridať do regulátora. Čiže čo urobím? U je mínus K krát X, to sú tie naše skutočné stavy, a mínus KI krát, a čo sú to? XI, XI sú integrály z regulačnej odchýlky. Že? Lebo XI, tu máme napísané, XI derivované je E. Čiže to bude znamenať, že XI je integrál z E. A toto už je PI regulátor. Stavový PI regulátor. Čiže máme tam jednak tú proporcionálnu časť, ktorá nám robí odstraňovanie porúch a máme integračnú časť, ktorá robí sledovanie žiadanej veličiny. A jedno, či je tam porucha, jedno, či ten proces nepoznáme presne, toto nám bude garantovať, že U sa bude hýbať dovtedy, kým regulačná odchýlka nepôjde do nuly a integrál sa neprestane hýbať. No a to, že keď XI derivované bude 0, áno, keď tieto stavy sa prestanú hýbať, tak to musí znamenať len, že R sa rovná Y, že sme na žiadanej veličine. Čiže ako náhle sa nám ten rozšírený systém ustáli, tak musí byť nulová trvalá regulačná odchýlka. Takže skúsme to teraz na tých dvoch zásobníkoch. Čiže všimnite si, urobil som si A s vlnovkou a jednotku, ktoré obsahuje A, vedľa nej sú nuly, potom je mínus C a vedľa nej sú nuly. A musím si dať samozrejme pozor, že koľko tých nul tam je. Čiže v našom prípade matica A, toto bola matica A a toto bola matica C. Čiže mali sme tam dať A nuly, C nuly. Čiže máme tri riadky, takže potrebujeme ešte takto ku ním pridať tri stĺpce. No. Čiže toto bola matica A, toto bola matica minus C. Dobre, a ku matici B, matica B vyzerala takto. Musíme pridať na konci nulu. Čiže toto je A s vlnovkou, toto je B s vlnovkou. A to nám stačí, aby sme ich použili do place. A teraz predtým sme si dali sme si dva dominantné póly, nejako takto, aby sme to mali s tým časom regulácie 10 a s preregulovaním 10%. Ten tretí pol môže byť nedominantný, čiže ja ho kľudne položím niekam sem. Áno, čiže dal som tretí pol, bude kde? Sofia, viete mi dešifrovať, akú má hodnotu tento pol? Čiže čo znamená tento polinóm? To je S plus 10, že? Minus 10, tak. Čiže kým tie prvé dva boli niekde tu, tak tento je ďaleko v minus desiatke. Áno, čiže pridal som si tam tretí pol, vynásobil som ten pôvodný polinóm konvolučne pomocou tohto nového a z neho korene mi dajú káčko. A teraz prvé káčko mi vyjde, káčko s vlnovkou mi vyjde takto.
keďže mám tri stavy, tak budem mať tri polohy. Čiže viem, že tie prvé dva, to sú tie pôvodné stavy a toto tretie, to je ten jeden integrátor. No, čiže preto to rozsekávam. Prvé dva sú tie pôvodné a ten tretí je ten integračný. No a ako bude teraz vyzerať schéma? Čiže máme ten náš riadený proces dvoch zásobníkov. Ako tam všelijako tečie. To je krásny obrázok. Dobre. Q01, Q02 ako porucha a tu nám vychádza H1, H2, povedzme stále. Ešte stále nevieme prečo, ale myslíme si, že ich dokážeme merať. Uvidíme o chvíľku, že čo urobiť, keď ich nedokážeme. Takže čo musíme urobiť? Musíme si od tohto odčítať ustálený stav minus HS. Dostávame skutočné stavy. Tie si vynásobíme káčkom. No, čiže máme zápornú spätnú väzbu. Tu nám musí byť minus. Teraz potrebujeme referenciu, čiže máme niekde H2 referenciu. Od tej si odčítame, čo tam má byť ďalej. Počkajte, tu máme ešte H2, takto. Dobre, takže potrebujem niekde regulačnú odchýlku. Čiže regulačnú odchýlku zoberiem tak, že od H2 referenciu odčítam H2, čiže UP máme regulačnú odchýlku. Čo bolo treba urobiť regulačnou odchýlkou? Bolo ju treba vynásobiť KI a bolo ju treba zintegrovať. Bolo ju treba vynásobiť z minus KI, no na to tam obchám. Minus KI, alebo som mohol dať semka minusku. No. Tam semka minusku. Dobre. Tak. Keby som chcel, môžem sem ešte pridať Q1 ustálené. Mohol by som to sem pridať, ale nemalo by to, malo by to len na začiatku prechodový efekt, lebo tento integrál sa postará o to, že to riadenie sa postupne dotiahne na Q1 ustálené. A Q2 je porucha. Ano, čiže takto nejako by som si to vyskladal. Takto by to vyzeralo, keby to bolo krajšie. Čiže hej, pridal som si sem Q01, ale nemusíte ju sem dávať. Keby ste ju sem ale nedali, tak na začiatku by vám pritekal pravdepodobne nulový prietok, aby vám strašne padla výška hladiny na začiatku dole. No, čiže ako to potom vyzerá? Je jedno, aká porucha je, jedno, aká je žiadaná veličina. Vždy sa nám pekne ustáli bez trvalej regulačnej odchýlky. Čas regulácie, vidíme, že je troška dlhší, pretože máme miesto dvoch pólov 3 a jeden z nich bol v nule pôvodne. Takže pridali sme tam integrátor, tento vždy troška viac rozkmitá, čiže aj ten prekmit je troška väčší, aj čas regulácie je troška väčší, ale myslím si, že je to veľmi pekná regulácia. A keby sme to skúsili teda nie pomocou place, ale pomocou LQR, tak ako to urobíme? Čiže akurát zameníme ten place, zameníme za LQR a tu som si zvolil R jednotkové a Q, keď máme dva stavy, tak jednotkovú maticu a vypočítal som si KR, dopredné riadenie, alebo rozšírime si Ačko a Bčko, tak ako predtým. Tým pádom máme tri stavy, tak povedal som si, že všetky tri budú mať jednotkovú váhu. A na základe A1, B1 a týchto váh vypočítam Káčko, z ktorého prvé dva členy sú stavový regulátor a tretí člen je integrátor. Čiže je to úplne to isté ako predtým. Len zameníme
place za L2R. A teda nemusíme si v tom druhom, v tomto prípade nemusíme si poli voliť, lebo si volíme váhy. A schému tu teda nedám, lebo je tá istá. A môžeme vidieť, že ako keď zmenšujem R-ko, ako sa nám mení rýchlosť regulácie. Čiže je to veľmi príjemné L-kve riadenie, lebo dokážete pekne online to R-ko si meniť a robiť ten regulátor rýchlejší alebo pomalší. Tu vidíme, že keď nám príde porucha, tak samotné L-kve riadenie takisto neodstraňuje trvalú regulačnú odchýlku, že je to iba P-regulátor. Ale ak tam urobíme ten druhý, ak tam pridáme integračnú činnosť, tak vidíme, že čas regulácie je troška pomalší, ale dokážeme krásne odstrániť aj tú poruchu, že riadenie sa nám adaptuje a dostane sa do nového ústavného stavu, kedy je porucha odstránená. A keby som chcel urobiť to isté s viacerými stupmi a viacerými výstupmi, tak vidíte, že v tom výpočte sa nám vôbec nič nezmení. Tu som si povedal, že idem robiť umiestnenie pólov. Akurát, že tu už tá káčko už nie je vektor, ale je matica, preto beriem všetky riadky a prvé dva stĺpce a tu naberiem všetky riadky a tretí, štvrtý stĺpec, lebo máme dva výstupy, ktoré chceme riadiť, čiže máme dva integrátory. Ale schéma sa nejako nezmení. A vidíme výsledok, ako dokáže L-kve riadenie tie naše dva zásobníky uriadiť. Vidíme, že tá výška hladiny v druhom zásobníku, aspoň myslím, že toto je v prvom, tu riadíme úplne perfektne, v tom druhom troška pomalšie. Sú tu interakcie, tu na kúsok vidíme interakcie, tu na tie interakcie pochopiteľne nevidíme, lebo nemá vplyv tá jedna veličina na ten druhý zásobník. No. Čiže to je všetko, čo sa týka stavového, spätnoväzbového riadenia spojitého procesu. Čiže môžem toto zavrieť. A budeme pokračovať ďalšou prednáškou a to sú tzv. Pozorovatele stavu. State observers. Čiže čo sú to pozorovatelia stavu? Doteraz sme vždy uvažovali, že tie stavy poznáme. Ale v prvom semestri sme si hovorili, že stavy sú vnútorné premenné procesu, ktoré nemeriame. To znamená, že celá tá teória, ktorú sme si robili pre riadenie, by nám zlyhala, keďže stavy nie sú merateľné. Čiže potrebujeme si navrhnúť niečo, čo nám bude stavy odhadovať a to budú pozorovatele, alebo niekedy budete počuť pozorovač, pozorovateľ stavu. Pozorovateľ stavu je jedno fantastické zariadenie. Teraz sa vám môže zdať ako niečo, čo je relatívne abstraktné, ale poviem vám niekoľko príkladov, kde pozorovateľ stavu funguje a bez neho vlastne nevieme žiť. Príklad GPS-ko. Idete autom a GPS-ko vám ukazuje, kde sa nachádzate. Vôjdete do tunelu, žiaden GPS signál tam nie je a napriek tomu vám vaše auto ukazuje, kde sa nachádzate v tom tuneli, hýbete sa. Čo sa stalo? Auto má v sebe svoj model, ktorý meria vstupy, ktorými sú rýchlosť a otočenie volantu a na základe toho vypočítava, kde sa nachádzate. Robí pozorovateľ vašej polohy. A keď vyjde z tunela, tak si zoberie ďalšie meranie, GPS-ko mu pošle signál a koriguje si túto informáciu.
reproduktory v audio sústave, keď máte, tak si ju viete napasovať na miestnosť. Že si viete povedať, ako vyzerá tá miestnosť a kde sedíte, a podľa toho vám váš audiosystém dokáže na to miesto, kde sedíte, dokonalý zvuk poskytnúť. To je tiež pozorovateľ stavu. Keď zoberieme tieto naše dva zásobníky, budem meriať výšku hladiny v druhom zásobníku a v tom prvom nie. Ale dokážem si ju, keďže poznám matematický model toho zásobníka a poznám, čo do neho priteká, dokážem si tú výšku hladiny odhadnúť. Budeme používať pojem inferenčné snímače. To sú pozorovatele stavu. Čiže sú to snímače, sú to softvérové záležitosti, ktoré nám na základe nejakých meraných vstupov a výstupov budú hovoriť stavy, ktoré nemeriame. Napríklad v kolóne to bude koncentrácia na hlave, koncentrácia zvyšku, ktoré obyčajne meriame len s periódou jedenkrát za deň alebo jedenkrát za týždeň. A my na základe teploty a tlaku budeme vedieť odhadovať túto koncentráciu. Čiže to všetko sú pozorovatele stavu. Takže po tomto krátkom úvode si povieme teda, ako by pozorovateľ stavu mohol fungovať, ale nefunguje. A potom si povieme, ako by mohol fungovať a funguje. A povieme si dva rozličné spôsoby pozorovateľov stavu, tzv. Luembergerov, alebo pozorovateľ stavu plného rádu. A takisto redukovaný pozorovateľ, čiže pozorovateľ redukovaného rádu. Čiže to bude, ako si vyskladať pozorovateľ, a potom jeho parametre, ako budeme navrhovať parametre pozorovateľov, budeme mať dva. A jedna je teda pomocou umiestnenia pólov a druhá je pomocou tzv. Kalmanovho filtra. A tretia vec bude, ak nebudeme poznať veľmi dobre náš riadený proces, tak si budeme navrhovať pozorovatele poruchy. Keď si premietnete to, čo sme si povedali o stavovej spätnej väzbe, a hovoril som vám, že dualita existuje, že to, čo je pre jeden systém riaditeľné, je pre druhý systém pozorovateľné, tak si môžete všimnúť, že tá druhá časť prednášky, tie body 3, 4, sú v podstate duálne k tomu, čo sme robili v tej stavovej spätnej väzbe. Čiže umiestnenie pólov, to je to isté názov. Kalmanov filter nebude nič iné ako LQ, optimálny pozorovateľ stavu. A disturbance observer, čiže pozorovatele poruchy, nebude nič iné ako riadenie s integračnou činnosťou. Čiže budeme odhadovať s integračnou činnosťou, aby sme tú poruchu vymazali, alebo aby sme ju odhadli. Takže poďme teda na problém odhadovania stavu. Čiže toto som vám už hovoril. Keď chceme riadiť stavovým regulátorom, potrebujeme stavy. Stavy nepoznáme. Poznáme iba vstupy a výstupy. U vstupov by sme vedeli poznať aj ich derivácie. U výstupov je to problém, pretože výstupy sú zašumené. A ak by sme chceli... Keď máme nejaký signál... Nepíšem, počkajte, musím si to pero znova inicializovať. Ale tak nepíšem. Takže keď máme nejakú výstupnú veličinu od času, ktorá vyzerá nejako, povedzme takto, tak jej deriváciu, keby sme chceli v tomto bode urobiť deriváciu, tak vieme, že to je sklon tejto priamky, je derivácia. Ale
problém je, keď tá výstupná veličina je taká istá ako predtým, ale dokážeme ju len takto merať. Tak v tom bode, v ktorom sme boli predtým, zrazu nameriame tú deriváciu takúto. No. Alebo keby sme boli kúsok ďalej v tomto bode, tak tá derivácia je takáto. Čiže ako náhle je šum, tak už nám derivácie výstupov sú nereálne merať. No, lebo keby som si zobral x derivované je ax plus bu, kašlem na účko na chvíľku, nezaujíma ma, čiže y je c krát x. Čiže ak meriam výstup, y je c krát x, meriam povedzme deriváciu výstupu, y derivované je c krát x derivované, čiže to je c krát a krát x. No, c krát a krát x. Keby som meral ešte aj druhú deriváciu, y dvojderivované je c krát x dvojderivované, čo bude c krát a na druhú x. Čiže postupne, keby som dostatočne veľa derivácií mal, tak čo môžem napísať? Že to je matica pozorovateľnosti krát x. C, C a na druhú a tak ďalej je matica pozorovateľnosti. Čiže keď tých derivácií budem mať dostatočne veľa, tak by som vedel stav získať tak, že to bude QO na minus prvú krát všetky tie y derivované a tak ďalej. Keby som tam pridal lúčka, len to bude troška komplikovanejšie, bol by tam ešte väčší neporiadok tu na tej pravej strane, ale je to to isté. Čiže zároveň vidíme, prečo je dôležité, aby matica pozorovateľnosti bola nesingulárna, lebo inak ten systém nie je pozorovateľný a nedokážeme tú inverziu urobiť. Čiže ešte raz, nevýhoda tohto spôsobu je v tom, že by sme potrebovali derivácie výstupov, ktoré sú nepresné. Čiže takto pozorovať stavy nevieme. Čiže ideme k tomu Luembergerovmu pozorovateľu, čiže pozorovateľ plného rádu. Takže ešte raz. Náš odhadovaný, teda náš neznámy proces ax plus bu a y je cx. Čiže chceli by sme si odhadnúť stavy a budeme si značiť odhad takouto striežkou. Ano, x so striežkou. Pravdepodobne to x so striežkou bude tiež nejaký dynamický systém. Čiže jeho deriváciu uvažujme, že to bude nejaké ax krát x so striežkou, že bude závisieť sám od seba. Potom bude závisieť od vstupov cez nejakú maticu BU a bude závisieť od výstupov, to asi nebude Bčko, to bola blbosť. Vymýšľam, aké písmeno tam mám. Tam L-ko. Plus L krát Y. Čiže Luemberger si povedal, že bude to dynamický systém, ktorý bude mať jednak vlastnú dynamiku, čiže bude tam nejaké AX krát on sám. A potom bude samozrejme závisieť od meraných vstupov a výstupov, pričom nebudeme potrebovať nič iné, iba samotné signály, nie ich derivácie. A chceli by sme ten pozorovateľ urobiť tak, aby sme si mohli definovať chybu odhadu, čo to bude. Bude to rozdiel medzi skutočným stavom a odhadovaným. A chyba odhadu by sme chceli, aby postupne išla do nuly.
poďme sa pozrieť na to, ako to urobiť, aby chyba odhadu išla do nuly. Čiže keď máme definovanú chybu odhadu, tak vieme aj, čomu sa rovná jej derivácia. Bude to derivácia x minus derivácia odhadovaného x. Čiže p derivované bude, za x si dosadím, za x derivované si dosadím ax plus bu a za x odhadované si dosadím to druhé, čiže minus ax krát x odhadované minus bu krát u a minus l krát, a ešte tam nechám ten y, mohol by som tam písať c krát x, napíšem tam c krát x. Pardon. Napíšem tam c krát x. Čiže čo môžeme urobiť? Môžeme urobiť následovné. X si dáme spolu. A minus lc krát x. Potom tam ostal taký osamotený, smutný x so zobáčikom. Ax krát x so zobáčikom. A ešte účka môžeme dať dokopy. B minus bu. No, takže ako navrhnúť pozorovateľ? Vidíme, že pre tie účka by bolo najlepšie, keby bu bolo rovnaké ako b. No, keby sme navrhli, že bu je rovnaké ako b, tak by sa nám tento člen stratil. No a druhé, keby sme ax navrhli ako a minus lc, keby sme navrhli ax, aby to bolo a minus lc, tak čo by sa stalo s tou chybou odhadu? Ostalo by nám tam iba ax krát x minus x odhadované. Alebo ostalo by nám tam iba a minus lc krát chyba odhadu. Aj takto to môžeme napísať. Ale toto už je niečo, čo poznáme. Toto je stavový systém, u ktorého vieme vyšetriť stabilitu. Keď je Ečko stabilné? Keď čo sa bude diať s A minus LC? Keď bude stabilná A minus LC? Áno, Ľapunová teória nám hovorí, keď x derivované je a krát x, keď je a stabilné, tak je tento systém stabilný. A čo znamená, že tento systém je stabilný? No, že e pôjde asymptoticky k nule. A to je to, čo nás zaujíma. No. Čiže keď determinant systému SI minus a minus LC keď si navrhneme také L-ko, že všetky korene tohto determinantu budú mať zápornú reálnu časť, tak budeme garantovať, že E pôjde asymptoticky k nule. Čo znamená, že X odhadované pôjde asymptoticky ku X-om. A máme to. Čiže budeme si voliť alebo počítať, navrhovať maticu L tak, aby SI minus A minus LC determinant mal záporné reálne časti korene. A teraz poďme naspäť. X bodka so striežkou, áno, idem sa vrátiť sem.
bolo tých našich ax krát x so striežkou, ax bolo a minus lc. Bolo to bu krát u, za bu sme si dali b, a bolo to l krát y. Prepíšem to, tie x so striežkou, nechám si tam iba a krát x so striežkou, plus b krát u. V obidvoch týchto posledných členoch je lko, čiže lko si dám von, a je tu y minus c krát x so striežkou. A toto je rovnica Luembergovho pozorovateľa. Čiže ako vyzerá Luembergerov pozorovateľ? Tá prvá časť x so striežkou derivované je ax plus bu, je presne taká istá ako ten pôvodný odhadovaný proces. Akurát, že sú tam striežky. Tá druhá časť má nejakú bulharskú konštantu L, ktorá násobí rozdiel medzi čím? Medzi výstupom a čo je to C krát X so striežkou? To je odhadovaný výstup. Čiže urobíme si rozdiel medzi tým výstupom, ktorý sme namerali, a tým výstupom, ktorý očakávame, že bude. A túto chybu vynásobíme nejakou konštantou a korigujeme tú našu stavovú rovnicu. Čiže keď bude výstup rovný odhadovanému výstupu, tak budeme mať už iba tú prvú časť a bude to presne ten istý proces ako tu. Čiže budeme mať, že naše odhadované stavy sú rovnaké ako skutočné. Čiže Luembergerov pozorovateľ, ešte raz to napíšem na druhú stranu, čiže ak máme riadený proces AX, teda riadený, no, pozorovaný proces AX plus BU Y je CX, tak ku nemu navrhujeme pozorovateľ X so striežkou derivované je AX plus BU plus L krát Y minus C krát X odhadované, kde A minus LC musí byť stabilná. Áno, ďakujem. Tak. Čiže ako si vieme takúto rovnicu implementovať napríklad v Simulinku? Čiže v Simulinku, keby som začal, že budem mať x so striežkou, tak ho získam integráciou alebo 1 lomeno s x so striežkou derivované. K nemu musím pripočítať, čiže čomu sa rovná x so striežkou derivované, tak je to a krát x so striežkou, je to b krát u, je to L krát Y minus C krát X so striežkou. Čiže zoberieme si C, čím dostávame Y odhadovaný. Zoberieme si Y. Y sa nám zrazí s Y odhadované. Vynásobíme to L-kom a pripočítame.
keď to takto zavriem. Tak pozorovateľ stavu je zariadenie, do ktorého dostaneme aktuálny výstup a aktuálny vstup, a ktorý nám odpovie odhadovaným výstupom a odhadovaným stavom. Čiže všade tam, kde budete potrebovať stavy a nebudete ich vedieť všetky odmerať, musíte pridať jeden blok pozorovateľ stavu, ktorému teda musíte dať na vstupe výstup a vstup z procesu, a ktorého parametrom je matica L, alebo vektor podľa toho, koľko tam budeme mať výstupov a vstupov, taká, aby A minus LC bola stabilná. A ja tu dnes zastavím, čiže nemá zmysel, aby sme išli ďalej na ten redukovaný, čiže máme tu toto. Toto som vám povedal, toto sme si nakreslili. Dobre, a skončíme a na budúcej hodinu začneme od pozorovateľom redukovaného rádu. To je všetko. Ďakujem za pozornosť.